Dobrého zdravia, vážení diváci, ja som Božský Boh a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti hry XCOM Enemy Within. Ako som v poslednej časti sľuboval, alebo v predposlednej, sám si nepamätám, tak som trochu vylepšil hrobára. Je to sniper, dal som tú exaltiátsku pušku, laserovú pištol a ako jedinému gas grenade a podľa možností ho aj vezmem do najbližšej misie. A vôbec to nebudem zdržiavať, tieto prachy šetrím na výskum, pretože, teda na výsledok výskumu, pretože bude mať Titan Armor a potom by sa mala prehúpnuť hra do nejakej takej tej druhej polovice. Pre mňa snadnejšej, ale možno, že prídu aj ťažší mimozemšťania. Tak, nejaké satelity, čo to je? Čo sa to tu deje? Moje nové lietadielko. Juhu! No pekne. To sa bude lietať, to sa bude frčať. Už len ten EMP kanón a nazdar. No. Košická šipka. Dobre, tak Farstorm hotový. A budem musieť, teda tým pádom, teda musieť aj musieť, kde sú letadla hangár, divšie blest, zrušiť pár hlupých ostatných letadiel. Čiže... tomuto nedáme nič. Hop. Prvému démonovi dáme Phoenix kanón. A druhému laser. Máme laser do počtu? Mám. Dobre. Teraz, keďže sa prezbrojujú, tak počkám si jeden deň a potom ich ešte popresúvam hore dole. Výborne. Zároveň sa mi dokončil access lift. Sa mi darí v tejto časti doma, ja som začal a už to ide. 393, OK. Čiže hangár, viewshipless sú prezbrojené, čiže tento tu laser cannon dám preč. Dá sa rovno aj dismiss. Dismiss yes. Dismiss yes. Dúfam, že mi ostal ten laser kanón, keď nie, nevadí. Dobre, takže to je v Ázii, si tu necháme demona jednotku a do Severnej Ameriky dajme tomu dáme demona dvojku. Transfer here, pôjde tam 3 dní a pokiaľ nebude žiadna misia, tak zruším Raven 6, ktorému ešte odmontujem ten Phoenix kanón. Tak mission control, scan for activity. 2 dní, 1 deň, výborne. Čo to je? Oh, Titan Armor, no nehovorím, sa mi darí, brutálne. Už lepšie to ani nejde. Či hangár, view ship list. Tohto Ravena teda zrušíme. Laser cannon 85%, Phoenix 95%, short, rapid, low, low. Short, rapid, low, medium. Nie, myslím si, že to armor penetration by som mohol obetovať. Nechať si low, to znamená Phoenix kanón a mať 95% presnosť. Aj keď si sa nie, laser kanón bude asi lepší, OK. Pretože už mám tieto tu démony, ktoré vydržia oveľa viacej. Dobre, čiže toto zruším, tým pádom som ušetril nejakého 40 dolárov, či čoho to je. 40 miliónov dolárov. Na prenajme. Ó, Mac 3 Paladin, výborne. Op, čo som to dal zase. Start new research project. Fusion Lance. Archangel Armor, ty kokso, to je ten titán akurát, že lietajúci. Dobre, dáme si asi EMP kanón. Také táto Fusion Lance to bude... Dám Fusion Lance. EMP kanón... nie je až taký dôležitý. Dobre, čiže to je toto. Build items. Zbroje, Titan Armor. 121, ty kokso, to len 3. Postavím. Ej, čo mi chýba? Aloizovia. Dobre, tak zatiaľ len jeden. A keďže v Grey Markete nemám nič, ale jen Alois, 9 iba, pre boha, som to rozflákal kade tade. Tak si budem musieť dať ďalšiu misiu, no dobre, máme jeden Titan Armor, to stačí. Scramble Interceptors, to som ešte rozmýšľal, že či v Ázii prezbrojím to UFO, alebo nie, našťastie som ho neprezbrojil.
Large, unidentified. Dobre, tak ideme na to, Raven. Jak je to možné, že tam je Raven? Dúfam, že som si nezrušil toho démona. Ja aj to letí z Európy. OK, neviem prečo nevyletí stále z Ázie. To dávaj head. Dáme mu dodge. Ah, jak krásne dodgeuje. No, ale sejmi ho, 3 sekundy, 2, 1, a ešte. A nebo tu sú stane, kúrne aj zdrhli. Zdrhli, normálne zdrhli, tam lietajú. Tak toto ďalej nejde. No. Repairing 5 days, som v riti. No nič, nevadí. Jelit Elerium. To je, to dáva neviem niečo. Aha, na plamenometce zlepší Maťovi Mercedu, OK. A satelity sú hotové. Ja som hovoril, že potrebujem ten Nexus, hejže. Lenže ja nemám tie UFO srandy. Takže nemám... No, ani Alois, ani Flight Computer 2. Dobre, postavím normálny satellite uplink. Kilo, ty kokso. A dávaj head. Sa mi už teraz prestáva dariť, či čo. Základ je tam. Čo chcú? 20 alien Alois chcú a mám 9, ty kokso. Tak to už hej. A dajú mi kilo? Dobre. Poďme, potrebujem nejakú misiu. Terror v Pekingu. Stand Sky Rangers. Dobre. Týchto dvoch lamerov nechám. Lightning to je tank, fajn. Nukli letí. Dáme tam, jak som hovoril, teda neviem, či som hovoril. Dúfam, že hej. Dáme tam hrobára. Sniper. Áno, hovoril som to na začiatku misie. Toto letí, toto letí. Všetko letí. Aha. Dáme tu niekoho hore. Dobre, dáme asi nuklicu, jak tam bola, aj šmoulinku. Čiže máme heavy support sniper, dvoch lamerov a jeden tank. Nevidím problém. Lekárničky sú, všetko hraje, všetko baví. A hrobár... Prečo má dva granáty? Bysty. Ja som rozmýšľal, že niekto si vezme Arc Thrower, ale to je asi zbytočné pri Terror misii. No dobre, čiže to by mohlo aj ísť toto tu. Ideme na to, migaj tam. To bol fail, že do Ruska vyletela stíhačka z Európy. Stadiaľ mala ísť pekne. Dobre, mechs are slow, but can improve their movement capabilities in advanced foundry research. To už máme, všetko čo môžu mať sú zlepšené. Ešte na trojku, no, som zabudol. Som im mohol dať tie trojkové obleky, ale čo už. Na budúce, chlopi, na budúce, všetko bude. No, táto misia sa mi páči, značka a spoza značky, boom, jaké prasa lietadlo. No, to vyzerá akoby most, či čo? Misia na moste. To už sme mali, hejže. Moment. A... Hej, to bude asi ono. To bude ono. OK, čiže tank vpred. A Muton Berserker. Toho mi treba, nie? Na nejaký výskum, či čo to. OK, tank môže vystreliť kedykoľvek, takže my si dáme hrobára. Headshot. 89 a 99. Tak to švihni sem. Mimochodom, tie skilly, čo som mu vybral, som zafailoval, alebo som bol prepitý, no ale tak čo už. Dobre, spelbo. Jedu. Vidí jedného, tak do neho vypáli, ešte lamer príde bližšie, keď ho trafím. Ej, písťu, z takej blízky netrafíš. To by som sa aj ja trafil. Uklica. Neboj sa. Či 68 a 80, dáme 80 za bol. Ten lamer vzadu na teraz nie je až taký dôležitý. No, tento Intimidate snaží sa zastrašiť optimistický tank. A Sentinel modul reacting, výborne. Ani sám neviem, že what's so go, ale dobre, že po ňom vystrelil.
Tento je synom smrti. No, čo ďalej? Zase nuklica? Tak poď. Dievka moja. Hop. Šiš, sa netrafila normálne. Také veľké prasa a nikto netrafí. Čo to je, šmolina? Ona tiež nevie behať, či čo. Dám aspoň za polovičný kryt. No, buď taká láskavá, traf sa. 61% ty kokso. Nakoniec tam bude musieť dať Maťa s plamenometom, nie? Lebo plamenomet má 100% zásah. Dobre, dám ho tu, keby náhodou takto dostal skvelý nápad trafiť do auta. Hlavne tam ten Lambert plaznul. A dám mu asi... No, hej, nie, odloč. Takže teraz niekoho zabije, ne? To je jasné. Plazma tejto tu duxi. Čikom. Uteka preč. Buď si dá overwatch, alebo takoho zabije. A počul som smrteľný výkrik, čiže takoho zabil. Nebude mať overwatch, Lamer. Posral to, umrie. Stane sa synom smrti. Ej, ty ko... jak letel. A toto auto ešte vybuchne. Dúfam, že teraz na to zabudnem a v ďalšom kole strátim 6 životov. OK, tank. Dúfam, že ho zachráni. Že povie. Môžeš odísť, nazdar. Tak, 75%, daj. Malo by to ísť hladko, podľa mňa. Mám tu elitu samých borcov. Hrobár, tu sa nepohne, všetko vystrieľa. Poďme, pán generál. Pán generál už má 24 životov. A mal by som sa trošku krotiť, tak ale pokiaľ zachránim ľudí, aby mi klesla panika, to bude vlastne v celej Európe. Ó, tak môj obľúbený americký sú tu. Dobre. Čiže budú zombíci. Smolina. Máš? Nemáš. Dobre, toto vybuchne, tu sa môžem postaviť, to je v pohode. Teda máš, nemáš, to malo byť, že či vie vystrojiť, alebo neviem. Dobre, 99% zapol. Hrobár potrebuje povýšenie. Áh, za 5. Bardzo fantastične. Tak, spelbo. A nuklica. Dobre, nuklicu dáme sem. Spelbo, je to všetko na tebe. Keď nie, tak príde tento Lamer a bude sa snažiť oplodniť Maťa. 78%. Kolaterál, robí iba 2. Dobre, traf sa, výborne. No, letel. Tak, ďalší ťah, ne? Či? Tak, čo to bude? Dúfam, že tí krysalidi, tí už sú teraz takí ľahkí. Ale nechcel by som tie letajúce srandy. Čiže, tu bude jeden zombík asi, no, to je jasné. Oho! No, pekne. Poďte vpred, pekne, raketka, ooo, šmolinka si vás vychutná. Ja, nejako veľa ich tu je. Šišmária. Okej, šmolina, raketomet, dáme shredit. A dúfam, že sa netrafím tu do tejto oblasti, ale skôr do tejto. Takto ideálne. O, tu je jeden človek u dnes. No nič, budem ho musieť asi obetovať. Umrie za dobro veci. Áno, konfirm, nazdar. Búm! Traf sa. Tak, OK. Hold. Nutné obete. Ó, oh, Sentinel modul reacting, nazdar, za 10, tie kokso. Sú jaké šupy. Poď vpred, povedz nám dačo. Dačo, že... OK, tak s tankom pôjdeme... Sem, takto frajersky. Aj tak nikto nemá Overwatch. Dostali sme sa im úplne nenápadne do chrbta. Cipni. Cipni! Za 15, ty kokso. Je dobrý ten tank, si vezmem 5 tankov a jedného Lamera. Robár. Headshot. Ešte si ho ušetrím, lebo ten môže strieľať, skadiaľ chce. OK, čiže kto to tu je? Maťo Merica. Upalíme da koho? A nie, neupalíme. Pôjdeme. Slobodíme jedného človeka a tu sú dvaja dokonca.
Dobre, čo mu povedal, že zmizni, poď na pivo. Ale tam čo druhé, tu máš 20 mega aj na pivo a už bežal. OK, robár stále available, takzvané po slovensky. Čiže tam vzadu by mali byť ešte tí dva nejakí krysalidi. Čo ma vôbec netrápia? Koľko som zachránil ľudí? Dvoch? Troch? Troch. Dobre, siedmich cipli už. Vlastne šiesti a jedného som popravil de facto. OK, pôjdeme k vybuchnutému autu. Ktoré už druhýkrát našťastie nemôže vybuchnúť. Čo to tam bolo? Čo to tam bolo? Všetko vidím, 99% krysalid. Nazdar. Robár všetko porieši, pošle ho do psej matere. No, jeden život. Zas tam dačo vybuchlo. Ešte som sa stredal pohol. Poďte, poďte chlapci. Sa napápať. Tu sme, áno. Čo? Ešte takto chce jesť. Ó, zombík. Aj tu bude, ne? Vidím kopec XP-čok. Experience. Skúsenosti. A opäť cieľ na raketu, výborne. Ej, trošku sa rozutekali chlapci. No. Kurňa jsi. Sami zombi teraz. Švihaj, nemám čas. Sa ožral, mota sa jak zombi. Dobre, tak tank. Tank si pošlem. A čo keď som dal ešte toho flight? Proti týmto lamerom, keď ja pôjdem tu alebo takto sem do výšky, ako tam ten, čo nie, ale tak sa ide do výšky, som zabudol. Ale som zabudol, ak sa ide s tankom do výšky. Ako tam, klik klik, či čo? Tam pravím, dobre. Teraz dám enter, čiže by ma tam nikto nemal zasiahnuť. Budem čakať 12 ťahov a potom plynule pristanem. No a opäť mu ostalo jedno HPčko, dobre, hrobár na konci. Tak, robota pre plamenomet. Postavím sa tu. A uvidíme, či plamenomet dosiahne na všetko, či ahne na všetkých troch. Flamethrower, výborne, nejak minule, som sa o jedno púličko sekol. Poďme, Maťo, troch naraz. Á, dvaja cípli, jeden to prešiel zase s jedným HPčkom, tak toto ďalej nejde. Aha, zombík spanikáril, ty kokso, to už som dlho nevidel. Spelbo. Aha, nemáš síce náboje, ale to nám vôbec nevadí. Máš kinetic strike. Aha, lietajúce lamery, ty kokso, 14 HPčov, nejako veľa. Pre kinetic strike, hlavne nerozbí Maťa. Prikvaž mu, hoj, bum. Výborne, za 18. Tým pádom nuklica má dva výstrely. 56%. Netrafila. A druhé by mohla hodiť dymovnicu. Hodíme si dymovnicu. Maťo má tuším 15% obrany. A nie, on má do útoku. No nič, čaká, aspoň mi tu bude nať obranu. A Maťa môže trošku rozstrieľať, on to rozchodí. On je z tuhého materiálu. Dobre, dúfam, že mi nebudú strieľať tu do tých civilistov. Takže to spravíme asi tak, že tu dáme šmoulinu s jej 13 životmi a dáme jej Overwatch. No a hrobár môže dať zase headshot. 79% a up to 7 damage. Critical možno na 14 teoreticky. Aj keď si nemyslím, že by... Áno, hrobárovi som mal dať namiesto toho druhého granátu lekárničku, lebo však on je savior či kýďas. Dobre, poďme, chrysalid. Či zombík, či čo. A, dostrieľa. Šmoulinka, áno, zabol za 7 tukoxov. Stále jeden život dostane. Ešte vbehni do tej hmly. A nie, že zabiješ tých ľudí, more. Tank. Šmoulinka dvakrát strieľa, výborne, zabol teraz. Super. Ale jej to ide. Nenadarmo je kolonelka. No ty čo? Si nepanikáriš? Ide si po druhú dávku asi. No poďte všetci k Maťovi pekne. Poď ty za teleportný k nemu. Či čo robíš? Už Molinke bude strieľať. Či? No.
za 7, ty kokso. To je nebezpečné. Keď ten druhý vystrelil po šmolinke, tak som v ryti. A, nie. Vybral si ľahší cieľ. Dobre, čo tu máme ešte? Ďalší lamer tu pobehuje. Našťastie nemôže sa pohnúť a zase... Či môže? No, som sa zľakol. Že sa pohne, dojde do modrého poľa a potom ešte v rámci žltého sa vie pohnúť a zautočiť. Našťastie nie. Dobre, takto. Ako prvý musí zrobár tento raz. Presne tohto tu lamera sa musíme zbaviť, respektíve toho druhého hore, ale to asi neuvidím. A uvidím. 79. Zase mu ostane jeden život. To mi je... Á, dobre, daj. Tohto skôr zabijeme. Cukr. Tak. Spelbo. Ide tvrdo vpred. Svojou kinetickou pesťou všetkých vyčape. Pretože to železo na konci, tá koule na konci nikdy nedojde. Bum, mrtvý, 14 životov. OK, po jednoho lamera menej. Tak, čo tu máme ďalej? Kuklica. Zombík jeden, drž dole. Nazdár. Teraz. Druhý dole. Pekne. Nechci ho chápať, že sa hmlí. Vyletela pesť. Či čo? Či laser. Hop, dúfam, som sa teraz nespil ako by za kamion. Či? Ale preto. 50. Výborne. Tady máme Maťa k dispozícii, ktorý sa vrhne vpred a zostrelí tam toho lamera hore. Poveň, daj ho. 51. Zap ho, zap. Maťo, opäť nesklamal. Koniec misie, či ne? No. 8 z 18 som zachránil iba. Mohol som zachrániť aj 9, to už by bolo... To by bola polovica, možno by som nebol na púr. Ale tak... Stáva sa, no. Čo? Polka Pekingu vcípla. Čiže opäť a znova úspešná misia. Bum. Nejaké povýšenie. Dajte. Áno, Spelbo. To Spelba je kapitán. Takže, bude sa vedieť opraviť, alebo... Expand Storage. Čo to on má? Granátomet a čo? A. Pest. Myslím si, že opravovanie je v celku lepšie. Damage control. Dáme mu opravovanie, ale tam ten jeden granát hore-dole až tak nezaváži. Iba ak by zavážil. A heavy filter autopsy zadarmo môžem spraviť. Tak nesprav to. Panic in China has decreased by 2. Aj v celej Ázii ešte o jedna, nie? Ja, mne som si istý, nepozeral. Nevšimol som si predtým, či som mal Japonsko na... štyrke, alebo nie. OK. V inžinieringu som chcel tie veci pre Meko, upgrade Mac. Uvidíme, koľko to bude vôbec stať. 100 meldu, ty kokso. Mám len jednu stovku. Takže buď povýšim spalba, alebo kapitána, alebo majora, generála Mericu. Ale keďže Maťo... A nie, 40 to stojí, dobre. A nie, to je build new, dobre. Čiže 100 a 121 prachov. Ale keďže Maťo so mnou hrá civilizáciu, tak mu dám tento oblek. Dobre, čiže on má plameňomet, vie liečiť, takže môže mať minomet, alebo elektropuls, ktorý zadá taký ten stun a organic enemies and damage robotic ones with this area of effect electric shock device. Dobre, toto by som dal asi skôr Spellbovi, pretože on tak bojuje na blízko. No aj keď... Dobre, Maťovi dáme tieto vľavo, áno. Dáme mu minomet. Položí minu, tak to na ňu vstúpi a vybuchne, zdá sa mi. Určite, lebo však jak ináč. Enemy movement. A by to mohlo fungovať miny. Tak. One Mech 2 Sentinel has been upgraded to a Mech 3 Paladin.
Máte aj paladín normálne. Research. Na chvíľku si ho zmeníme. Z... Čo to ja vynalézam? Fusion Lance na Heavy Floater Autopsy. Som zvedavý, čo dostanem. Nejaký bonus na výskum lietadiel, ne? Avioniky, alebo čo? Extremely dangerous combatant. Dobre, Advanced Repair Project available in Foundry. Eha, dobre, dobre. To bude pre tých lamerov, ne? Či? Reduce the times of our fighter craft and ship units significantly. Čiže sa mi lietadla budú opravovať. Dobre, čo som tu vynalazil? Fusion Lance, hejže. Zdá sa mi na BMP. Nie, Fusion Lance 4 dní, to muselo byť ono. A dobre, takže, op, ne, facilities, foundry, koľko to stojí? Koľko chcú? Ježišmária, ty koľko. Heavy floater 87. To je hrôza. Dobre, nemám prachy, nemám melt, nič nemám, no maj nič. Satellite uplink o 13 dní, council report o 18 a mám 2 satelity k dobru však. Jeden available. No, tak jeden, ten bude hádam aj stačiť. Stále môžem prísť o 4 štáty, takže je to v pohode. OK, ja som božský boh a na teraz sa s vami lúčim. Predtým, než odídem, predtým, než vypnem nahrávanie, vás ešte takto požehnám. Hľa, odteraz ste svätí. Adie.